Vitajte vo Vinodole. Obec Vinodol je od nepamäti známa svojim hroznom a vínom a poznajú ju nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. Vďaka rozmanitým prírodným podmienkám sa môže vinárska oblasť Vinodolu píšiť širokou škálou od rôd viniča. Vinárstvo Vinodol Winery sa nachádza v severovýchodnej časti obce Vinodol, na svahoch Žitavskej pahorkatiny. Obec, ktorá pripomína svoju starobilú vinársku a vinohradnícku tradíciu, ktorú možno badať aj na pôvodnej starobilej pivnici, nad ktorou vyrástlo vinárstvo s penziónom v malebnom prostredí pomenované podľa tejto obce, čoskoro privíta prvých hostí. Pred tromi rokmi sme vysadili nové vinohrady, ktoré už prinášajú výsledky v podobe ocenení vín, pochádzajúcich z tejto vinice na viacerých odborných degustáciách. Sledovanie toho, po čom zákazníci túžia, priviedlo Vinodol Winery aj k pestovaniu ovocných vín. V ponuke preto nájdete bazové frizanté aj rýbezľové vína. Cesta od vinohradu po naplnenie vína do fľaše je dlhá, náročná a pre nás najlepším ocenením je vyčarený úsmev na vašej tvári po dúškoch našich lahodných vín.